čo to robím? Check this out. Ahojte kamaráti, priatelia. Dostávam veľmi často otázky od mnohých z vás, teda niekedy dostávam otázky od niektorých z vás, že čo to vlastne robím? Niektorí ma vnímate čisto ako moderátora. Niektorí ako kreatívca. No a niektorí ma poznáte skôr ako manžela, pozdravujem ťa, moja Lucinka, a otca 2 detičiek. Jabba dabble diddle dabble dubble diddle